So svojím smútkom nie ste sami. Strata blízkeho je nesmierne bolestivá. Chápeme, že v týchto chvíľach je ťažké myslieť na všetko potrebné. Sme tu pre vás, aby sme vám pomohli s dôstojnou rozlúčkou. Ponúkame vám kompletné pohrebné služby, aby sme vám uľahčili toto náročné obdobie. Vybavíme za vás všetku potrebnú dokumentáciu a zabezpečíme profesionálnu prípravu miesta posledného odpočinku. Prevezmeme zosnulého, zabezpečíme jeho pietnú úpravu a uložíme ho v dôstojných priestoroch. Postaráme sa o smútočné oznámenia, kvety, výzdobu sály vencami a výber rakvy podľa vašich predstav. Zabezpečíme výzdobu miesta rozlúčky, ozvučenie, recitátora, kňaza alebo občiansku rozlúčku. Po obrade sa postaráme o prevoz zosnulého na cintorín a úpravu hrobu. Ponúkame dodanie pomníka alebo hrobky a stavebné práce pre jeho umiestnenie. V prípade potreby vám pomôžeme s predajom alebo prenájmom nehnuteľnosti po zosnulom. Potrebujete pomoc alebo radu? Navštívte našu webovú stránku alebo nás kontaktujte telefonicky na čísle 0915 906 966. Sme tu, aby sme vám pomohli s úctou a súcitom.